Každodenné kolóny zo Žiliny do Rajeckej doliny by mohli byť minulosťou. Železničiari modernizujú trať do Rajca, pribudne aj výhybňa a tzv. Rajecká Anča bude premávať častejšie. Obyvatelia Rajeckej doliny stoja v kolónach pred Žilinou pravidelne desiatky minút. Zelená vlna. 10-minútová kolóna je na vjezde do Žiliny z Rajca. Štvrť hodinu sa stojí aj v Lietavskej Lučke smerom do Žiliny. Úsekom prejde denne 18 000 vozidiel. Určite sú najhoršie v čase, keď všetci idú do práce a potom zase naopak, keď idú všetci domov z práce. Problém s prehustenou dopravou by mohla čiastočne vyriešiť modernizácia železnice. Na jednokoľajovej trati pribudne v Konskej pri Rajci výhybňa. Tak ako je aj výhybňa v Lietavskej Lučke, kedy sa môžu dva vlaky obísť, tak bude výhybňa v Konskej, čo výrazne zvýši počet taktností vlakov a tým pádom môžeme lepšie integrovať tento železničný úzol a odbremeniť aj tú cestu. Keby boli vlakové spojenia medzi Rajcom a Žilinou urobené spoľahlivejšie a možno lepšie vymyslené pre ľudí, ktorí dochádzajú priamo do práce alebo do školy, tak by som určite zvážila dochádzanie do práce vlakom. Vďaka novej výhybni pribudne 6 nových vlakových spojov. S výstavbou plánujú začať v máji. Financovanie bude zabezpečené z verejných zdrojov prostredníctvom kapitálového transferu z Ministerstva dopravy Slovenskej republiky. Keďže sa v súčasnosti ešte riešia detaily projektu, celková suma nie je zatiaľ známa. Samozrejme, že to pomôže predovšetkým v zahustení spojov smer Žilina-Rajec. Že by viac ľudí prestúpilo z aut do vlaku. V apríli plánujú železnice ukončiť aj modernizáciu trate Žilina-Rajec, ktorá sa začala ešte minulý rok. Veľmi vítame takisto riešenie diaľničného privádzača Lietavská Lučka. To sú zásadné opatrenia štátu, ktoré podľa mňa výrazným spôsobom posunia túto veľmi zlú dopravu v Rajeckej doline. Diaľničný privádzač v Lietavskej Lúčke sa dostal minulý rok medzi strategické investície. V súčasnosti naň vyberajú zhotoviteľa. Martin Do, Slovenská televízia.